Stop. Zhasla nám plazma. A fajka zhasla. Skončili sme, jasná správa. Proč o tebe zakopávam dál? Pálo vyzerá ako technik, ale ináč nie je on. Študoval teológiu, len mama ho potom vyhovorila. To je neuveriteľné. Vieš, čo vypadlo? Elektrická zásuvka. Vidíš, tak to by s tou teológiou nikdy neurobil. No, dobre. Dobre na kňaza, že vie pichnúť elektrickú zásuvku do dierky. Áno, tak dnes sa to vrství, dokonca naši vlastní vyťahujú tie káble, tak už sa to nebude opakovať, dúfajme. Super. Skončili Otázka sme. bola, že či to je v tabulke. Tak.